Milí poslucháči, milí priaznivci folklóru a v tomto prípade aj diváci, všetci vy, ktorí radi chodíte na koncerty z cyklu Hrajte, že mi hrajte, ktorý pre vás pripravuje Rádio Regina. Máme pre vás dobrú správu, pretože chystáme už ďalší z týchto koncertov a bude o niekoľko dní. Venovaný bude životným jubileám dvoch výnimočných folkloristov, Igora Kovačoviča a Milana Kryža. Tešia sa na vás Anna Šatanová, Igor Danihel, folklórna skupina Hrochoťan, ako aj ľudová hudba Paláčovcov. Stretneme sa kde? Stretneme sa v Aule Beliana 14. júna o 19. hodine v Banskej Bystrici. Všetci ste srdečne pozvaní, tešíme sa spolu s vami na veľkú folklórnu slávnosť.